Faktúry Čaputovej režimu za povinnú karanténu nesú známky protizákonnosti. Vláda Slovenskej republiky vyzvala na stredajšom zasadnutí na vedomie informáciu o zaslaní vyrozumenia verejného ochrancu práv Roberta Dobrovodského v súvislosti s faktúrami za náklady súvisiace s tzv. Povinnou štátnou karanténou. Ombudsman vo vyrozumení upozornil na nezákonnú povahu faktúr. Zároveň požiadal o prehodnotenie vymáhania úhrady týchto nákladov zo strany ministerstva vnútra. Šéf rezortu vnútra Matúš Šutaj-Eštok má do 4. septembra predložiť na rokovanie vlády v tejto veci návrh stanoviska.